Na jubilejnej 10. bezpečnostnej konferencii Globsec je približne 1000 hostí z viac ako 70 krajín sveta. S tou otázkou bezpečnosti, širšou otázkou bezpečnosti súvisí takmer všetko. Od business for, od stability eurozóny, od inovácií, až po naozaj tie obranné implikácie. Ako jeden z prvých na Globsecu v rámci európskeho turné vystúpil britský premiér David Cameron. Británia sa podľa neho nikdy nečinne neprizerala, keď bola ohrozená bezpečnosť Európy. Na fóre sa okrem predsedu Národnej rady Petra Pellegriniho a slovenského prezidenta Andreja Kisku predstavili aj čelní predstavitelia Vyšehradskej štvorky Robert Fico, Bohuslav Sobotka, poľský minister obrany Tomáš Šimoniak a maďarský premiér Viktor Orbán. Ten vo svojom príhovore prizvukoval, že práve výstavbou plota na hranici so Srbskom chránia vonkajšie hranice Európy. Český premiér zase deklaroval blízke postoje s Britániou, čo sa týka migrácie do Európy. My se domníváme, že podobně odpovědně, jako k tomu přistupuje Maďarsko, by k tomu měly přistoupit i další země, které mají vnější hranici šengenského prostoru. My jsme vyčlenili finanční prostředky na pomoc na místě. To znamená, financujeme například významným způsobem jeden z uprchlických táborů v Jordánsku. Připravujeme se na financování podobných aktivit v severní Africe. O problematike nelegálnej migrácie hovoril rovnako minister vnútra Robert Kaliňák, ktorý sa stretol s bývalým americkým ministrom vnútra Michailom Čertoffom, tak i jeho kolega minister zahraničných vecí Miroslav Lajčák. Krízy okolo nás podľa neho zatriasli sebaklamom, v ktorom sme žili. Potrebujeme riešiť problém, ale nie cez povinné kvóty. Treba sa viac sústrediť na to, ako zabrániť tomu, aby ľudia odchádzali a ako riešiť, ako pomôcť krajinám, ktoré sú najviac postihnuté. Máme množstvo nástrojov a pák, aj vojenských, aj finančných, aj technických. Len treba o tomto diskutovať. To znamená nezľahčovať problém, neodsúvať ho, ale nemyslieť si, že takýmto administratívnym rozhodnutím ho vyriešime. Minister Kaliňák upozornil, že Európa nevie zvládnuť veľkú migračnú vlnu. Podľa jeho slov 40 000 migrantov, ktorých plánuje Únia prerozdeliť, je iba začiatok. Navyše kvóty, ako tvrdí, dajú zelenú prevádzačom doviesť za peniaze kohokoľvek. Musíme zakročiť tam, odkiaľ tá vlna prichádza. Tam musíme stabilizovať, lebo odchádzajú len tí, ktorí majú na to, aby zaplatili tí prevádzačov. Robert Kaliňák sa tiež vyjadril k avizovanému protestnému zhromaždeniu proti prílevu imigrantov do Európy. Nemožno si zamieňať nejakých aktivistov za alebo proti migrantom s futbalovými fanúšikmi alebo podobne, ktorí sa chcú tam tiež zgrúpiť a verím, že nie zneužiť situáciu. Každý, kto neporuší zákon, si môže v tejto krajine slobodne vyjadriť svoj názor, ale má to svoju hranicu, má to svoju mieru. Slovenský model boja s daňovými únikmi, ktorý vraj dnes využívajú aj iné krajiny, na Globsecu ocenil generálny tajomník Organizácie pre hospodársku spoluprácu a rozvoj Angel Gurria. Kontroval mu minister financií Peter Kažimír, ktorý informoval o raste slovenskej ekonomiky. Prvý deň Globsecu završil gala koncert v budove Bratislavskej Reduty.